K tej zábudlivosti tiež, naozaj sa to vraj stalo v Brne, ale je to veľmi milé, v nejakej brňanskej pohrebnej službe prišli, tak to vážne začínam aj sa nece, prišli pozostali, teda syn s manželkou doniesť tomu neboštíkovi oblečenie pred pohrebom a tak ďalej a teraz zistili, že neboštíka tam není, že neboštík nie je v pohrebnej službe, tak zavolali toho vodiča, ktorý ho mal previesť z nemocnice do tej pohrebnej služby a ten povedal, zabudol som ho v aute. Tak oni, no tak choďte do auta. Požičala som ho manželke, lebo chcela odviezť deti do škôlky a dnes majú aj nejaké veci si viac zobrať. Tak ako auto som, tak zavolajte tej manželke. Tak on zavolal manželke, manželka, pa ty ma zabiješ, odtiahli ma. Ja som zle zaparkovala a auto mi odtiahli, tak je v odťahovej službe, budeme musieť zaplatiť. Tak zavolali do odťahovej služby a tam povedali, viete čo, bol tam taký podozrivý náklad, tak rovno to odtiahli na políciu. Takže ho z odťahovky zase odtiahli na políciu. A že zistiu teda jeho totožnosť, ale podstatné je to, čo sa mi na tom páči, že ho nakoniec sa vrátil teda tam, kde mal byť, do tej pohrebnej služby a všetci čakali už taký tenký v tej pohrebnej službe, čo bude ten syn, čo tam narobí a konzekvencia, súd a zažaluje ich a ja neviem čo. A on sa im poďakoval a povedal, tá tam miel projišťky Brnom moc rád. Ak sa to stalo, tak je to parádna reakcia.